Rýchlo, Zlato, odfoď ma, ako držím na rukách pyramídu! Justin, už aj sa vráť! Počuješ? Hej, stoj! Nie, nevesta! Nevesta, no tak, nechod tam, dobre? Nechod tam, chlapče! Už ani krok, nie! Nie! A zletel. Justin! Mám ho! V Egypte dnes vypukol škandál, keď sa zistilo, že veľkú pyramídu v Gize niekto ukradol a nahradil obrovskou nafukovacou replikou. V celom svete nastala panika a krajiny sa snažia ochrániť svoje významné pamätihodnosti. Policajné zložky stále tápu a verejnosť sa pýta, ktorý zo svetových superzločincov je zodpovedný za tento ohavný zločin. A kde udrie najbližšie? Dobré ráno, Drew. Ako sa máme? Zdravím, Fred. Mimochodom, váš pes mi po celom trávniku necháva drobné pozornosti, z čoho nie som nadšený. Prepáčte, to viete, pes. Uľaví si, kde ho napadne. Pokiaľ žije. Žartujem, hoci je to fakt. No nič, pekný deň. Dobre, ale... V skutočnosti som špión, ale to je super tajné a nesmiete to nikomu povedať, lebo keby A áno... toto čo robí? Hej, Ups, môj jednorožec! Musíš mi ho opraviť. opraviť? Ako? Došlo k rozpadu štruktúry, ergo vec sa už opraviť nedá. Toto ma trocha desí. Čo to robíš? Nebude dýchať, kým nedostane nového. Je to len hračka, tak už prestaň. Dobre, opravím ju. Tim, Mark, Phil. Dôležitá úloha. Musíte tej malej zohnať jednorožca. Myslím hračku. Mačku? Čo je to, Ačku? Nie. Mačku. Mačku. Hej, hračku. Tá, Ačku. Chodte a pohyb. Kto to bol? To sú moji bratranci.